ще було пару таких подій, котрі були bardzo несправедливі по odnošenju k Rusinam. A nespravodlivé bolo to, že 7 sel bolo zlikvidovaných. To, čo sa stalo v 45. roci, že naša teritorija, Podkarpatská Rus, ktorú naše predkové Rusine na tej teritoriji spojili s Československou republikou, zato že tak nechotili. Nechotili sa ani s Maďarskom spájati, ani s Ukrajinou, chotili sa spojiti s Československom, bo celé staročia patrili do Srednjoj Európy, do Rakúsko-Uhorska, Čechy i Slováky patrili do Rakúsko-Uhorska i my Rusini patrili sme do Rakúsko-Uhorska i chotili sa spojiť s Československom i tak to bolo od 1919 roku do 1945 roku. Ale to, što prezident Beneš s generálnym sekretárom KPSS Josifom Vissarionovičom Stalinom zrobili, že bez našeho vedomia, naprotiv našej voli, nasilno prepojili Podkarpatsku Rusku Ukrajini. To bol začiatok, ja si dúfam, takoj tragédii, začiatok vymierania Rusiny v Európe. A toto druhý taký krok, ktorý sa stávali v Československu, že nás v 50. roce zakázali grekokatolickú cirkev, v tým istým čase zakázali nás jak národnosť, nasilno nás ukrajinizovali. A naši ľudia, ktorí zažili napríklad banderovci práve v tým Kuti, tam okolo ukrajinskoj i poľskoj hranici, práve v Sninskom okrese bolo najväčšie banderovci, najväčšie na toj takoj agresii z boku banderovci. Znasilňovali naše ženy, brali korov, brali majetk, bo chotili samosobou istí. Tak naši ľudia sa nechotili identifikovať s Ukrajincami i povedali, že oni sú Slováky. I tak postepeno, to tá silná ukrajinizácia, bo nasilno boli v každém rusinskom seli bola nasilno vytvorená ukrajinská škola. I ľudia často učili sa po ukrajinsky, no si predstavte, učili sa po ukrajinsky, no sami sebe zapisovali, keď bolo zrachovania za Slovákiu. I zato sme v tým roce 2010 založili partiu Naš kraj, ktorá presvičovala, a my sme v rámkach tej partii presvičovali ľudí kolo hranice Ukrajinskoj, Poľskoj, že by si v 2011 roci písali národnosť rusinsku, že sme Rusine, že treba holovo podňati, netreba sa už bojati. A si predstavte mnoho starých ľudí, 80-ričných, mi v to dopovilo, tam v tých selách Ubľanského rajonu, Ulického rajonu alebo regionu, že oni si nebudú písať ani rusinsku, ani nejakú inšiu národnú zlem Slovácku, za to, že oni sa boja, že ich prevezú zase tam na teritoriu Ukrajiny. Darmo ja im hvarla, toto sa už nestane, toto už je za námi, toto už nikda, ja tak víru, už nikda sa toto nebude povtoriovať, no i tak radšej, bo môžeme na Slovákii, my budeme písať slovácku národnosť. No ale to si písať si mnoho ľudí, Rusine slovácku národnosť, ale i tak sa nám podarilo što zrobiť, že od 91. roku, keď bolo prvé zrachovania po revolúcii, tak tudy sa zapísalo, ja dúmam, okolo 18 000 ľudí jak Rusini. V 2001 roci sa zapísalo už 24 000 ľudí jak Rusini. Ale v 2011 roci sa už zapísalo 34 000 ľudí jak Rusini. Takže my vidíme, že to tá tendencia toho nachodzenia svojej identity rusinskoj je. Dúmam, že sme i tomu kus pomohli. Dúmam si, že teper sa zás v 2021 roci zapíše zás veci ľudí za Rusiniu. No i tak, znajte, my sa tešíme tomu, keď v našom seli celým rusinským, keď je celé selo rusinské, v celým s tým slinským regióne hovorí od Stašina do Ubli, od Stašina do Uliča, to bolo od Stašina do Zvala, od Stašina do Veľkej Poľany, tých sel už nie je. Všetko sela boli rusinské. Od Snina do Pčolinného, do Osádneho, do Hostovec, do Vršnej Nižnej Poľanky, do Zubného, do Zbíjnoho, až pomedzi Láborci, všetko sú rusinské sela. A my sa tešíme, keď tam 20% ľudí si napíše rusinskú národnosť. Lenže tam je 100% Rusinov. Ale my si zapíšu väčšinou slovácku národnosť a my sa vás tomu tešíme, keď aspoň 20% ľudí si napíše rusinskú národnosť. Bo taký je zákon v Slovákii, že keď je zapísané v seli alebo v míste veci jak 20% Rusín, to je jedno ako trojnárodnostná menšina, my myslíme o Rusinách, keď sa zapíše veci jak 20% Rusínov, môže byť tablička na začiatku sela, že to je i napríklad ja znam Čabalivci, napísané po slovácky i po rusnácky. No lenže to je bardzo dobrý, že to tak je, že by sme vkázali, že toto je rusinské selo, no lenže to je málo podľa mene.